Pred 2 rokmi ju otvorili v hlavnom meste Maďarska ako prvú v rámci Európskej únie. V zoo kaviarni si môžu hostia zobrať do rúk a pohľadkať stálych obyvateľov tohto miesta. Cieľom je zblížiť ľudí so svetom živočíchov. Rodiny sa pomaly vzdialujú od prírody. Chovať rôzne zvieratá v podmienkach panelákových bytov sa zdá skoro nemožné. Preto sme uvažovali, že taká kaviareň v príjemnom, takmer rodinnom prostredí umožní ľuďom spoznať bežné domáce, ale aj niektoré exotické zvieratá. Svojho spoločníka tu nájde každý. Zvieratká sú veľmi krotké a zvyknuté na ľudské ruky. O každom zvierati môžeme povedať, že sa k nám dostalo maličké. Sú ako šteniatka zvyknuté na ľudí. Zabezpečujeme im potrebný čas na oddych a preto máme z jednotlivých druhov 10 až 15 kusov. U hostí sa striedajú, na rukách nemávajú stále tie isté. Striedame ich, aby sme zvieratám zabezpečili potrebný oddych. V súčasnosti sa dá zblížiť asi s 15 druhmi menších i väčších živočíchov. Spolu tu majú 80 druhov plazov, korytnačky, morské prasiatka, škrečky, zajačiky, rôzne vtáky a ryby. Na hladkajúce ruky čaká až 8 mačiatok. Keď sa hostia zbavia počiatočnej ostýchavosti, prvýkrát v živote zažívajú, aký je to pocit chytiť do rúk pitóna alebo chameleóna. Ako by mi dali na ruky štipce. Je to celkom dobré, veľmi jemne sa dotýka mojej ruky. Plazí sa smerom hore. Medzi sebou si ho odovzdáte tak, že položíte pred neho ruku. Zaujímavé, aké má svaly. Keď sa plazí, má svalovité celé telo. Skúste. Zoo kaviareň je super miesto. Dospeláci majú niekedy väčší strach ako deti. Prichádzajú k nám aj ľudia, ktorí sa až chorobne boja zvierat, alebo majú rôzne fóbie. U nás sa týchto neduhov zbaví až 80% návštevníkov. Odchádzajú veľmi šťastní a tešia sa na ďalšiu návštevu. Pri našej návšteve sme stretli hostia, ktorému sa nepodarilo svoj strach úplne potlačiť, ale aspoň trošku sa spriatelil s veľkým hadom. Keď mu držíš hlavu, je pokojný. Chyť ju. Držím hlavu. Držím hlavu. Prosím, hlavu nepúšťaj. Nepustím pokojne, neboj sa, drž. Držím aj ja, si veľmi šikovná. Nepúšťaj hlavu. Som tu, držím. No, čo povieš? Bože môj, veď ja aj v telke nerada pozerám na hady. Nie je to ich ešte chytiť do rúk. Asi veľmi statočná. Najväčším zvieracím zabávačom v kaviarni je Jago, mladučký dvojročný papagáj Ara. Oddychuje aj na ramenách neznámych hostí. Niekedy má štipľavú náladu, ale inak je milý a priateľský. Ľudí má veľmi rád. Sadne si na hlavu hostí, keď sa chcú s ním odfotiť. Môžete ho držať aj v ruke, alebo si ho posadiť na rameno. Obľúbené miesto často nechce ani opustiť. V takom prípade musia pomôcť čašníci. Najväčším hercom podniku je Kali, zábavný kakadu. Rozpráva, tancuje, spieva, píska a miluje obecenstvo. Mikrofón je pre neho asi cudzí predmet, inak vždy pekne zatancuje a má rád ľudí. Pekne pozdrav. Ahoj, ako sa máš? Ako sa máš? Hostia najviac milujú mačky. Chodia si voľne medzi nimi, ale pohľadkať sa dajú len keď oni chcú. V
tejto kaviarni uprostred zvieratiek môžu ľudia na chvíľu vypnúť, zastaviť sa, načerpať energiu a hlavne oddychnúť si. Filozofiou tohto miesta je, keď sa vieme s láskou starať o zvieratká, budeme tolerantnejší aj k sebe navzájom.